Volám sa Peter Jánošík, som včelár z Liptova a ponovom aj nový výherca súťaže Fiat Profesionál, kde som mohol vyhrať super dodávku Fiat Scudo. Zvažovali sme kúpu nového väčšieho auta, v tom na mňa narazila reklama Fiat hľadá profíka, kde sa súťažilo auto na rok. Ja som len tak nezáväzne vyplnil formulár a vral som manželke, ideme vyhrať Fiat. A aj sa nám to podarilo. Momentálne je obdobie včelárskeho roka, kedy sa stáča medík, čo je pre včelára sviatok. A s tým súvisí presun veľkého množstva materiálu, rámikov, medu. Pri medobraní používame naše autíčko, takže z jednej včelnice prenášame rámiky s medom do druhej, kde aj medáreň. Rámiky sa nám tam pekne odvíčkujú, vložia do medometu, kde sa odstredivou silou medík uvoľní. Medík sa scedí, stočí a tak môžete mať skvelý produkt z Liptova.